Vítajte na mojom blogu, priatelia. Zaujíma vás, čo tu nájdete? Pýtate sa, či sa vám oplatí články, ktoré tu publikujem, čítať, či sa dozviete niečo nové? Bude to pre vás prospešne strávený čas? Ja verím, že áno. Tento blog som sa rozhodla písať preto, aby som k vám mala bližšie. Aby ste ma trochu spoznali aj ako človeka, nielen ako realitného makléra. Tí, s ktorými som sa zatiaľ osobne nestretla, aby ste videli, a ak to bude videjko alebo podcast, aj počuli, ako a nad čím uvažujem. Doba je taká rýchla, že na osobné stretnutia často nie je čas a ak je, tak väčšinou niekedy neskoro večer, kedy už každý z nás rád oddychuje. Maximálne, čo je ochotný akurát tak zapnúť počítač a pozrieť si niečo na nete. A to je práve priestor pre naše virtuálne stretnutia, priatelia, ktoré verím, že vás obohatia o poznatky, ktoré možno inak nemáte šancu získať. V tomto blogu totiž nebudem písať články pre nejakú učebnicu, ale pre vás, pre ľudí, ktorí sa zaujímate o reality. Myslím, že najväčším prínosom pre vás môže byť fakt, že tieto články vychádzajú priamo z mojej realitnej praxe, v mojej realitnej kancelárii Daniela Kubovičová Idea Real. Oblasť realít je nad očakávania veľmi široká. Nie je to len o tom, že sa niekto rozhodne predať svoj byt či dom a tak začne zverejnením inzerátu a skončí podpisom kúpnej zmluvy. Medzi týmito dvoma bodmi a dokonca ešte aj pred nimi a po nich existuje celá škála úkonov, ktoré sú potrebné k tomu, aby ste vašu nehnuteľnosť predali bezpečne a pokiaľ sa dá, tak aj rýchlo a k vašej plnej spokojnosti. Klienti, ktorí riešia nejaký predaj, prenájom či kúpu nehnuteľnosti, sú ľudia ako vy alebo ja. Je dobré pre nich, ale aj pre mňa, aby mali aspoň rámcovú predstavu o tom, čo ich pritom čaká. Kúpu či predaj nehnuteľnosti väčšina z nás, pokiaľ nie ste tak ako ja, realitný maklér, rieši raz, dvakrát za život a tak ťažko možno očakávať, že takíto ľudia budú expertmi na reality. Všetci dobre vieme, že nejde o guličky, ale o narábanie s čiastkami, na získanie ktorých si väčšina z nás potrebuje na ich získanie celý život, minimálne podstatnú časť ekonomicky aktívneho života. Pritom ale nejde len o peniaze, ale aj o uspokojenie jednej zo základných životných potrieb každého človeka, ktorým je bývanie. Možnosť mať kam zložiť hlavu a cítiť sa v tomto svojom priestore dobre. Preto je naozaj dôležité k tejto téme pristupovať zodpovedne a uvážene s rozmyslom. Myslím, že si môžem dovoliť povedať, že je dobré nechať si poradiť od človeka, ktorý vie ako na to, ktorý má s podobnými transakciami skúsenosti a vďaka právnej podpore advokáta vám vie pomôcť to v akomkoľvek momente proste nenechá vás v štychu. Milí priatelia, myslím, že už bolo dosť slov. Začítajte sa do článkov a dajte mi vedieť, ako a či vôbec sa vám páčili. Spätná väzba je pre mňa veľmi dôležitá. Ak budete cítiť potrebu podeliť sa s vašim názorom, každý článok môžete okomentovať. Ak sa vám ktorýkoľvek z nich bude páčiť, poteší ma, ak ho lajknete, prípadne ak ho budete zdieľať so svojimi priateľmi, kolegami, so svojou rodinou či ďalšími blízkymi. Lebo aj medzi nimi môžu byť takí, ktorým tieto články môžu pomôcť, či už teraz alebo v budúcnosti lepšie, rýchlejšie, pohodovejšie zrealizovať predaj či kúpu konkrétnej nehnuteľnosti. Môžete sa tiež prihlásiť na odber noviniek napríklad vo formulári pod týmto videjkom alebo po kliknutí na widget Chcete byť v obraze? Po prihlásení vám budem posielať upozornenia na nový článok priamo na váš mail, takže vám neunikne nič, čo by mohlo byť pre vás prospešné. A nebojte sa, vaše údaje sú u nás v bezpečí. Nikdy ich bez vášho súhlasu neposkytneme tretím stranám.
No a v prípade, že by ste snáď niekedy v budúcnosti mali mať pocit, že to nie je pre vás to práve orechové, z odberu sa môžete kedykoľvek odhlásiť. Verím ale, že si čítanie mojich článkov zamilujete a na každý ďalší budete čakať s radosťou, minimálne takou, s akou ich pre vás píšem. A tak, píšte, volajte, komentujte, lajkujte. Priatelia, teším sa na vás. Do www videnia. Majte sa krásne, nech sa vám darí.